Jej sen stať sa kapitánkou sa splnil. Naša prvá plavba je úplne vypredaná. Má to však háčik. Bolo milé ťa zase vidieť. A tiež aj nebezpečné. Na palube je aj jej bývalý. Myslím, že by sme Julie a Rolandovi nemali povedať, že sa poznáme, alebo že sme sa poznali. Dokáže v nich more oživiť starú lásku? Je niečo medzi tebou a Jakeom? Slovenská premiéra. Som si uvedomil, že som do teba stále bláznivo zaľúbený. Kapitánka môjho srdca. V sobotu o 20:30 na Doma a už teraz na Vojo.